Ja mám pripomienku na zápisnicu, nejde ani o dožňa, ani mekčenia, ale faktickú. Vážení členovia a pani predsednička, chýba mi v zápisnici to najpodstatnejšie. Na treťom zasadnutí Národnostnej rady v Banskom Petrovci váš diktafón zachytil rozhovor medzi vami a pánom Červenákom, to podstate pustím. A myslím si, že tie tri vety v zápisnici by vystihli fungovanie Národnostnej rady. Takže idem. Nahrávka zachytila. Pán Červenák sa pýta vás pri výbore, práve keď sa ide hlasovanie výbor pre kultúru do orgánov, si sa niekoho spýtovala z tých, čo si navrhla? Anna Tomanová-Makanová odpovedá, ni, ty im to povieš. Juraj Červenák a Anna Tomanová-Makanová sa spolu smejú. Ha, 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 ha. Takže myslím si, že tieto tri vety to vaša služba nahrala. Každý si to môže pozrieť na stránke Národnostnej rady na 19. minúte 15. sekunde. Ja to môžem aj pustiť, mám to prichystané. Počúvajte, že by ste dobre počuli. Čiže toto hovorí, čiže môj, čo je moja pripomienka? Nie to. Si sa niekoho spýtalo, ako ho navrhuješ do výborov? Ni, ty im to povieš. Ha, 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 ha. Myslím si, že súhlas osoby, ktorú navrhujete principiálnym právom, že by sa boli opýtaní, či tým osobám, čo boli navrhnuté bez toho, že by vedeli, či im to nevadí, to je prvá moja pripomienka, a ešte, či sa s nich môžu posmievať. To je moja druhá faktická pripomienka. Potrebujú, neviem, čo vy hovoríte, všetci sme tu dostali, sme sa školovali, že by sme mali rozum, aj múdrosť, a že by sme vedeli posúdiť, či také konanie je správne, morálne, ľudské, prospech Slovákov. Čiže hovorí o štýle a práci predsedníčky a jej najbližšieho člena. Čiže keby nebola táto nahrávka, tak by bolo pravdou to, čo novinári napísali, že boli navrhnutí jednou tretinou, že by nebolo, že navrhuje jedna osoba. My sme ten amendment podali, čo sa týka. Ten amendment, že aj na návrh jednej tretiny. A práve táto nahrávka usvedčuje, že to bolo len spravené za verejnosť, tá jedna tretina, a nie tak. Čiže to by som chcel povedať, že teraz majú šancu médiá, aj novinári, aj všetcia, a je to test za nás, či existuje cenzúra, autocenzúra, či vedia toto napísať aj zverejní nahrávku. My tú nahrávku dneska pošleme novinárom po tomto zasadnutí, inak si to počujú, inak si to prejdú, a myslím si, že dosť hovorí tom, ako tu funguje, a toto je najmä z voľby, čo je potom pri iných veciach. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Ešte niečo sa chcem.